Toto všetko sú Charizardi a my ich ideme poslať na grading. Koľko z nich dostane 10? Pokémon! Vítajte opäť u nás na kanále. Ahojte! Gradovanie kariet nás úplne pohltilo a práve preto sme si vybrali ďalšie karty, ktoré odošleme na grading. Tentokrát sme sa zamerali na našich Charizardov a vybrali sme veľmi zaujímavé kúsky. Pozrieme sa na prvého Charizarda GX-ového, ktorý je z Hidden Fates. Jeho raw cena sa pohybuje okolo 5 eur. Ceny pozeráme na card markete, kde sme si vyselektovali aj near mint stav kariet a anglickú verziu. Ide tu o to, že tie karty sú naozaj vo veľmi dobrom stave a keby ste si nechali filtrovanie bez tohto zadania near mint stavu, tak máte tam sumy za všetky karty, aj za tie úplne poškodené a tie nás vôbec nezaujímajú, tie nám kazia cenu kariet a preto sa pozeráme cez tento filter a sledujeme ceny, ktoré sú už takýchto kariet v dobrom stave. Keby sa nám podarilo mať ho v 10, tak jeho cena sa môže zvýšiť na nejakých približne od 80 eur. Samozrejme, tieto ceny, ktoré vám tu budem dnes udávať, sú veľmi pohyblivé a menia sa podľa toho, aká je ponuka, aký je dopyt, takže berte tie ceny naozaj orientačne, ale zhruba plus mínus sa dá podľa nich orientovať. Ďalších Charizardov, čo tu máme, ukážeme takto pekne spolu. Trio, ktoré určite mnohí poznáte, kde sa nachádzalo. Áno, sú to promokarty z UPC Charizard. Títo všetci traja Charizardi sa pohybujú zhruba od 10 do 14 eur za kus. Každý osobitne, ale zhruba tú cenu majú rovnakú a pokiaľ by sa nám podarilo dostať pri gradovaní 10, tak tento Vestarový Charizard by sa mohol pohybovať od nejakých 120 eur. Gradovanie jednej karty vás vyjde od 15,99 eur. Celý cenník si môžete teraz pozrieť tu na dole, na fotečke, ktorú som vám ukázala a zároveň aj keď kliknete dole do popisu videa, nájdete tam všetky dôležité informácie. Ja vám tam nechám linky na túto spoločnosť, aj na cenník, aj na všetko dôležité. Ďalej tu máme tohto VMAXového ďalšieho Charizarda, na nejakých 125 eur by sa mohol vyšplhať a tento full artový večkový Charizard, ten dokonca na nejakých 140 eur momentálne. Sú to naozaj skvelé zhodnotenia kariet, musím povedať, že ten grading pridá kartám veľmi nielen na hodnote, ale aj na bezpečnosti, kedy viete, že tej karte sa už nič nestane, je tam naozaj zatavená veľmi dôkladne aj v bezpečí. Tento Charizard sa nachádzal ešte v ére Sun and Moon, konkrétne séria Team Up. Ja som ho už zakúpila, dala som za neho konkrétne 17 eur a pokiaľ by sa nám podarilo mať ho vygradovaného na číslo 10, tak by mohol mať hodnotu aj nejakých 200 eur. To už stojí za to, čo poviete? Je úplne úžasný, páči sa mi ten art a veľmi rada ho budem mať ogradovaného a vystaveného v poličke. Prichádzame k tomu najlepšiemu, čo sme v našich albumoch našli a dvaja Charizardi, ktorých vám teraz ukážeme, tak tých sme si aj dokonca púlili a bol to, poviem vám, fakt zážitok. Ako prvého tu máme tohto VMAXového Shiny Charizarda ako najlepšiu kartu z celej série Shining Fates. Tento Charizard v raw verzii sa pohybuje od 110 eur. A keby sme ho mali vygradovaného na 10, čo ale pri tomto kuse konkrétne našom úplne nepredpokladá, máme ho, keď vidíte, posunutého tak trošku doľava. Takže ja tipujem, že to bude pri najlepšom 9, ale keby mal 10, tak jeho cena sa zvýši na zhruba 250 eur. Počujete dobre, sú to krásne sumy a tá najlepšia nás ešte len čaká. Alt-artový Charizard z Brilliant Stars. Top karta setu. Krásny art, kde je Charizard aj s Venusaurom a raw karta, takáto, sa pohybuje od zhruba 180 eur. Čo myslíte? Na akú sumu vyskočí, keby sme ho mali v 10? To už bude pálka, že? No, poviem vám, pripravte si takých 400 eur zhruba, keby sme ho mali naozaj v 10, ale keby sa nám to podarilo, určite by sme ho nepredávali, chalani by si ho odložili. A takáto karta, to je naozaj drahokam v zbierke a veľmi sa teším, že ho budeme mať gradovaného. Jedného gradovaného Charizarda z ECA už máme, ten je v 9 a ja dúfam teda, že nejakí jeho kamoši tu po tej mojej ľavici ho tromfnú a naozaj nám pribudne aj nejaká 10. Uvidíme, pošleme ich na gradovanie a zistíme, v akom stave tie karty vlastne naozaj máme. OK, ideme ich poslať? Áno. Chalani, dobre, takže karty máme samozrejme v top loaderoch a určite tí, čo ste videli už aj predošlé video, tak viete, že na slívy zo zadnej strany sme prilepili aj takéto pásiky, aby sa s kartami narábalo veľmi opatrne a nebolo potrebné nejak sa dostávať do toho top loaderu, takže s týmto pásikom kartu
bezpečne vyťahneme, zasunieme a ideme si karty odložiť. Karty máme zabalené a posielame vás na grading. Čaute! Už sú doma, máme ich tu. Nezdržiavajme, poďme sa rovno pozrieť na to, aké známky dostaneme za našich Charizardov, čo sme odoslali do ECAčka. Ideme si to spoločne otvoriť. Chalani, čo čakáte? Desiatky, samé desiatky. Samé desiatky to nebudú určite. Ale tedy desiatky si myslím, Čakajte, že takto to budú. dáme z tejto strany. Asi tedy desiatky to budú. No uvidíme. Už sú tu. Pred nami leží 7 gradovaných Charizardov a ja som naozaj zvedavá, aké známky sú tam na nich pre nás pripravené. Poďme sa na to pozrieť. Ideme na prvého Charizarda. Máme tu Charizarda GX-ového, ktorý nám vyšiel so známkou, chalani. 3, 2, 1. 10! Máme prvú desinu! Wow! Pecka! Ak sa pýtate, prečo sa rozhodnúť práve pre ECA spoločnosť, tak jednoznačne za mňa je veľké plus, že je to európska spoločnosť, čiže máme to v podstate za rohom, je to veľmi rýchle, cenovo veľmi prístupné. Ja som za to, aby sme európsky trh podporovali. Tu nás bude čakať, no nevieme, že či desiatka, nebudú to určite všetko desiatky, Ja si myslím, ale... že tedy desiatky tu budú. Máme tu Včko Ja som to videl. fullartového Charizarda z UPC. Ja som to videl. Ty si to už videl? No, Ja som sa- deviatka. Hej? Tak tu máme devinu! Dobre. Fajn, ideme sa rovno pozrieť na to, čo sa ukrýva pod QR kódom, ktorý obsahuje každý slab takto ogradovanej karty. Charizard Včkovi s deviatkou. Prebehneme si, ako vyzerá hodnotenie pri ECA spoločnosti, takže vidíme, že povrch má 10, rohy 9, hrany 10 a centering je 60/40. Z tohto nám vyšlo hodnotenie celkovej známky na 9. Na prednej strane nebolo nič a tu vidíme na zadnej strane, tam sme mali krížiky na každom rožku, takže toto nám stiahlo hodnotenie na 9. Máme už 10, máme aj 9. Poďme sa rýchlo pozrieť na to, čo sa nachádza na našom treťom Charizardovi. Máme tu VMAXového Charizarda. Myslím, že desiatka. Poďme na to a máme zase 9! Čaká nás tu ďalšia 9. No dobre, poďme sa pozrieť na to teda. Čo nám stiahlo tú známku na 9? Všetky informácie samozrejme, číslo karty, ako sa karta volá, kde sa nachádzala, tu všetko nájdete. Tak tu sme mali až... Takže povrch sme mali na 10, zaujímavé, vidíte, tu už máme trošku iné čísla. Rohy nám vyšli na číslo 8 a hrany tiež na 8. Centering 60/40 a celkovo z toho bola vypočítaná 9. Tu vidíme chybičky, kde sme mali na prednej strane, niekde tu sa nachádza chyba a na tom rohu a vlastne aj dole. Tam možno nejaké bodečky, miniatúrne chybičky, ktoré sa našli pod tými kvalitnými prístrojmi, ktoré ECA používa. A zadná strana taktiež mala nejaké chyby. A tu aj vidím, tu aj vidno voľným okom. Trošičku, chalani, vidíte? Taká bodečka biela a vlastne aj dole. Tento štítok, ktorý sa nachádza na všetkých slaboch, obsahuje aj NFC čip, ktorý zabezpečí to, že sa tieto slaby nedajú falšovať. Ideme na to? No, tak máme ho tu. A ja si myslím, že desiatka. A tu by som chcela mať 10, fakt. No, a ja. Že? Ty by si čo chcel mať? Desiatku. 10? A ďalšia 9! Máme zatiaľ len jednu 10. Ajajaj. Zase tu máme nejaké chybičky, poďme sa na to pozrieť. Čo nám stiahlo to hodnotenie? Zase sme mali tu takže aj rohy, aj hrany čísle 8. Preto treba dávať naozaj veľký pozor na tie karty, dávať ich do slivov, uchovávať. Vidíte, my sa snažíme tie karty naozaj bezpečne uchovávať, ale niekedy sa tie chybičky proste prihodia a čím dlhšie sú v tých slivoch, čím dlhšie sa s nimi manipuluje, tak tým viac chýb sa nazbiera a preto je aj toto gradovanie vynikajúcim spôsobom, ako uchovať tie karty a už viete, že už sa im nič viac nestane a ostanú v takomto stave, v akom momentálne sú. No a na prednej strane tu máme nejaké chybičky taktiež, hlavne na tých hranách, ako vidíte. Ono ten povrch je výborný, ale na tých hranách, David to nespadne nám, a zase v tých rohoch sa zase našli nejaké tie chybičky, ktoré nám stiahli číslo na 9. Ešte by sme si mohli vlastne pozrieť, ako vyzerá ten štítok na týchto kartách, ktorý je naozaj veľmi, veľmi luxusný. Za mňa jeden z tých najkrajších, ak nie aj úplne najkrajší štítok, čo z gradovacích spoločností som doteraz videla. Je naozaj elegantný, necháva vyniknúť
krásu karty a aj na oko je veľmi, veľmi, veľmi luxusný. Máme tu ešte 3 Charizardov. Ja, tu máme teraz toto holo. Tu máme toto holo. Jakubko, aké máte typy? 10. Stále veria chalani v 10, no uvidíme, či sa im to splňa. Máme tu 9! Ďalšia 9. Poďme si opäť skontrolovať. Chceme vidieť aj tie QR-ka, očividne si chceme ukázať, ako to tu funguje. V tomto QR kóde, ako vidíte, fakt sú všetky informácie. 60 na 40 do prčíc. Takže tento bol vynikajúci, ale akurát ten centering. Centering 60 na 40, inakšie to bol adept na 10 krásnu, takže karta je skutočne v skvelom stave, ale ten centering nepustí. 60 na 40, toto je ďalšia vec, ktorú si veľmi vážim na ECA spoločnosti. Naozaj dbá na centering a keď karta dostane 10, tak viete, že nemusíte študovať fotky tých kariet, keď si ich idete od niekoho kúpiť. Naozaj ten centering je vtedy vynikajúci. A je to jedna z veľmi zásadných vecí, ktoré uľahčujú nákup už gradovaných kariet a naozaj hovoria o tom, že tá karta je naozaj v perfektnom stave. Čaká nás predposledný Charizard. Uvidíme teda, že ako nás to prekvapí. Máme tu Shiny Charizarda. No, tu si myslím, že tu určite, Davidko, 10 ma nebudeme. Tu už na oko vidno, že ten centering nie je vôbec ideálny. 9. No tak tu uvidíme, že či náhodou to neklesne aj na 8. Ja som veľmi zvedavá. A máme tu, ja sa nepozerám. 9. Ale ináč to je veľmi skvelá správa pri tomto Charizardovi, lebo ja som čakala, že tu môže byť aj horšia známka naozaj. 10, 10, 10, presne tak. Karta je v skvelom. Žiadna chybička. Nemá žiadnu chybičku, iba ten centering, ktorý je taktiež 60/40. A tým pádom mu patrí 9 v gradovaní. Predošlé karty, ktoré sme gradovali, máme vystavené v poličke. Teším sa, ako tam dáme aj týchto Charizardov. A naozaj je to nádherné. Ja si nemôžem pomôcť. A tým kartám sa už naozaj nič viac nestane. Keby ste si aj nechceli dávať gradovať, tak viete u ECA spoločnosti si zadať aj len zaslabovanie karty, kde vám pod QR kód nahodia všetky informácie o karte, ako ste videli aj teraz, čo sme si ukázali, všetky chybičky, ale bez gradovacej známky. Máte tú kartu uchovanú do budúcna bezpečno, slabe. A ešte predtým, ako si odhalíme tohto posledného Charizarda, na ktorého sme najviac zvedaví, tak mám pre vás jednu skvelú správu, a to takú, že sa nám podarilo vybaviť aj zľavový kód. Keď si chcete ogradovať svoje karty, nezabudnite použiť kód MAMAMINA15 a ušetríte 15% na celej objednávke. Taktiež vám dole do popisu pridávam linky ako na ECA spoločnosť, tak majú aj video, kde vám ukážu presne, ako postupovať pri zadávaní celej objednávky. Klikajte dole pod video, tam všetko dôležité nájdete a my sa ideme už pozrieť na to, čo nás čaká od posledného Charizarda Aldartového, tohto nádherného Charizarda. To nechcem, ja sa nechcem na to ani pozrieť. Chalani, zakričite mi, aké je tam číslo, hej? Dobre? Ja vás odštartujem a ja sa nepozerám. Ideme na to? Áno. 3, 2, 1. Pane Bože, toto nie je možné. 10 na tom najlepšom Charizardovi, ktorého máme. Ježišmária, ja už som si myslela, že to bude naozaj 9 pri tom nespočetnom množstve 9, ktoré sme dostali. Naozaj tento Charizard má 10, chalani. Máme fakt luxusnú kartu v dokonalom stave s perfektným centeringom. Mne sa toto nechce veriť. A gradovaný Aldartový Charizard sa môže vyšplhať aj na cenu 400 €. Takže chalani, máte perfektnú investičnú kartu. Dopadlo to úplne skvele. Na záver už dodám len toľko. Ochraňujte si svoje karty takto v slaboch, podporujte európsky trh a dávajte na kvalitu za dobrú cenu. Je to úplne neskutočné, máme tu 2 bombové 10 a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, ahojte! Ahojte. 2 10. Máme 2 10.